Poďme sa porozprávať na tému klasy, to znamená triedy v kontexte vzťahov. Použijeme k tomu unifikovaný modelovací jazyk. Veľa ľudí by hneď začal, chcel začať programovať a písať kód, ale však pokoj. Okay. Na začiatku sa začína s architektúrou, infraštruktúrou. To znamená, najprv musíš navrnúť, potom sa píše, potom sa programuje. To znamená, unifikovaný modelovací jazyk je vizuálny jazyk, ktorý používa grafický jazyk lopatistický, práve na modelovanie vzťahov medzi triedami, na návrh napríklad diagramov tried. Takže najprv je dôležité pochopiť tie vzťahy medzi triedami, ako sa to modeluje, namodelovať si to a na základe toho písať implementáciu kód. Dobrá správa je, že keď používate UML diagramy, ako sú diagramy tried, tak Môžeme si ukázať, ako z nich môžete vygenerovať kód v jazyku Python, Java, C++, C Sharp, PHP a tak ďalej. No, čo sa týka vzťahov, ktoré máme v uml -ku, ktoré by ste mali vedieť úplne najprimitívnejší, mimochodom, ktorý tu nevidíme, je asociácia. Predstavte si, že máte vzťah medzi dvoma alebo viacerými triedami. Skrátke máte inštanciu jednej triedy, to znamená objekt, ktorý ste z jednej a ten je spojený s inštanciami inej triedy. Dokonca to môže byť nielen jednosmerné, ale aj obojsmerné. Čiže niečo ako keby, že jedna trieda využíva prvky vlastnosti inej triedy. Ja už som si tu dovolil použiť tie, nazvime to, konkrétnejšie, špecifickejšie prípady asociácie, a to, čo by ste mali rozoznávať, začneme z pravého dolného rohu, je agregácia. Máme tu triedu osoba a aj tu srdce. Agregácia je typ asociácie silnejší, kedy ten celok je reprezentovaný ako zhluk nejakých súčastí. Čiže keď sa nad tým opäť zamyslíme, to vzťah typu má, obsahuje alebo ešte aj je súčasťou. Čiže mám tu triedu osoba, Všimnite si prosím vás, kde je tzv. diamant. Aby som mal poradé agregácia, tak tu na tento diamant je poprvé nevyplnený a ten vždycky je pri tej časti, respektíve som to povedal, no je to pri tej časti, ktorá je celok. Čiže toto je tá časť a toto je ten celok, aby sme tomu korektne rozumeli. Čiže vždycky je dôležité si uvedomiť, že toto je celok a to je tá časť. Takže vždy tam, kde je ten diamant alebo kosočtvore, ak chcete, nevyplnený, tak to mi hovorí o tom, že to je agregácia. Takže toto je dôležitý typ väzby, ktoré máme v UML-ku. To znamená, agregácia ešte raz znamená, že má, to je tak, že hes, že má je súčasťou, obsahuje, čiže osoba má srdce alebo obsahuje srdce či to teraz bereme básnicky, pejoratívne, alebo má fyzický srdce, hej, že ho má ako orgán, môžete to zobrať aj jedným, záleží od kontextu. To znamená, ten životný cyklus nie je závislý v tom celom celku. Tu na keď sa pozrieme vyššie, že has relationship, to znamená, všimnite si, že zrazu je tu tento diamantík vyplnený. Áno, tento kosoštvorec. To je tiež agregácia, ale s prísnejšími pravidlami. To znamená, ak celok zaniká, to znamená zaniká osoba, tak ani to srdce samo o sebe nemá význam. To znamená, to je ako keby silnejšia väzba tej agregácie, čiže silnejšia väzba typu HES, to znamená, že má. Čiže ešte raz, keď zanikne celok, tak tento, táto časť nemá opodstatnenie. No, tento kontajner, ktorý tu má, táto trieda, Takže to je to dôležité pre pochopenie, že kompozícia je silnejšia agregácia. To znamená, že jednoducho ešte raz, keď táto časť v srdce v tomto kontexte by som prišiel o srdce, tak asi asi zomrem, hej, ako, ako, trieda. Dobre, potom tu na ľavej strane máme generalizáciu vo dedičnosť. To je to, že máme osobu, ale osobou je študent, lektor, účastník kurzu, profesor, zamestnanky nepravického študijného nejakého oddelenia, PGO. Čiže keď sa pozrieme bližšie, tu je vzťah typu, že is a, či je. Čiže každá osoba je osobou, každý študent je študentom, ale nie každá osoba je študentom, ale každý študent je typom osoby. Čiže toto je superklas alebo teda rodičovská strieda na trieda a toto sú potriedy. To, na čo sa teraz pozeráme, sú ako keby tie tri najzákladnejšie typy väzieb, s ktorým sa stretávame a to treba vedieť, ak jete navrhovať software predtým, než programujete. Máme e-shop, máme tu objednávky, detail objednávky, položky, ktoré sú na objednávke. Máme tu zákazníka, takže úplne najprimitívnejšia väzba, je, že máme zákazníka, máme objednávku. Čiže jeden zákazník môže realizovať a robiť koľko objednávok. Žiadnu alebo viac. Chápeme. Order, objednávka. Všimnime si, že je tu kosoštvorec, ktorý je nevyplnený, je to agregácia. Čiže vidíme, že toto je celok. Čiže objednávka obsahuje detail objednávky. A toto na pravej strane nie je nič iné opäť ako asociácia. To je vzťah medzi opäť dvomi triedami. Čiže mám tu detail objednávky a mám tu položku. Toto je tzv. jednosmerná. Čiže vidíte, order detail, môže tam byť žiadny alebo viac, odkazuje na práve jednu položku. Ak sa pozrieme ďalej, aký je vzťah napríklad medzi objednávkou a platbou? No predpokladá sa, že k jednej objednávke bude aspoň jedna platba, ale môže byť viac. Môžete mať napríklad nejaké systémy aj splátkové kalendáre. Dobrý, môžem zaplatiť na dvakrát. Niekde áno, niekde nie. Každopádne vždy za každou triedou v nej vidíte poprvé vlastnosti, atribúty, tie sú vždy na začiatku, vo vrchnej časti a potom tam nájdete tie operácie chovanie. No, čo treba vedieť je, že názov triedy sa píše vždy do tej vrchnej časti. Sú to takéto obdlžničky, nedajte sa prosím vás zmýliť, je tu slovo atribút, atribút je property. Len vy keď modelujete, tak analytici, softveroví inžinieri, ľudia, ktorí sú architekti, používajú pojem atribút. A keď to jete programovať, tak je to dátová zložka alebo property. To isté, Máme tu pojem operation. Operation nie je nič iné ako definícia, ako metóda, ako funkcia, ako chovanie. Ale bežne analytici v uml v, keď používate nástroje na modelovania, aj testery, použije pojem operácia. Napríklad v objednávkach vypočítaj daň, vypočítaj celkovú, vypočítaj celkovú váhu a tak ďalej. A pod tými platbami, keď si pozriete, taký dôležitý drobný detail. Ak budete mať triedu, ktorá má názov kurzivu, tak to je technická pomôcka, ja viem, nie je moc dobrá, ale dôležitá. Keď názov triedy je kurzivou, je to abstraktná trieda, tak to sa to zaviedlo. Čiže keď máte abstraktnú triedu, nemá, nemá zmysel vytvoriť triedu payment, čiže inštancie paymentu hlúposť, ale vďaka dedičnosti a tejto generalizácii si budem vytvárať objekty typu cash, to znamená platba v hotovosti, ja neviem, platba šekom, platba ja neviem, prevodom, kreditnou, debetnou kartou a tu si netreba zabudnúť na to, že vždy tá šípka, ktorá hovorí dečnosti, smeruje k na to znamená k rodičovskej triede. Dobre. Ešte raz abstraktné triedy, to sú také, ktorých nechceme vytvárať inštanciu. Čo je inštancia platby? Netuším, aká platba. Takže preto ju označím ako abstraktnú. Iný príklad, máme, máme pacientov, lekárov, zákazníkov a tak ďalej, doplňte si čo chcete. Takže tu je dôležitý koncept. Máme triedu pacient, v poriadku, pacient má nejaké ID, ktoré bude realizované reťazcom, má meno, má pohlavie, má dátum narodenia, to je definované pomocou daytimeu, má nejakú adresu, má napríklad počet návštev ktoré realizuje doktorovi alebo na nejaké, do nejakého ústavu alebo do nejakého nazýmme, to priestoru, ktorý je určený na jem liečbu, prevenciu a tak ďalej. A na základe tej triedy si vytvoríte objekty, že bude tam John Doe, ktorý má, že je muž a má nejaké ID, čiže to je konkrétny už objekt. No a keď sa nad tým zamyslíme, bližšie vidíte, že tu nám máme napríklad, že adresa, máme tu napríklad náštevy. Aký teda bude vzťah medzi triedou pacient, adresou a náštevou? Pamätáme si, čo bol plný kosoštorec. Takže vážený, keď je to vyplnené, je to silnejšia väzba, lebo je to vyplnené logicky, hej, keď sa to zoberieme, a je to kompozícia. Keď si odmyslím, že to tam je napísané, tak keď sa na tým zamyslíme, príde nejaký pacient a nemal by dohodnutú návštevu, hm, tak asi to nebude moc dobré. Ďalšia vec, že dojde za mnou pacient a povie a vy bývate kde, neviem, nemám adresu. Hm, to tiež nie je dobré. Ono dokonca aj keď v občanskom preukazu nemáte nejaký pobyt, čo veľmi neradím chodom úradníci vidia, tak tam máte, ak bezdomovci majú, že bývajú ja vím, v strede mesta, tak do veci. Ale každý má mať nejakú adresu, rozumieme. Takže to by nemalo význam, potom to není pacient čiže preto je tu kompozícia. Dobre, ďal na pravej strane vidíme asociácie, úplne ten najzákladnejší typ vzťahu, čiže máme napríklad väzbu medzi zamestnancom a spoločnosťou. To znamená, že máte napríklad jedného alebo žiadného zamestnanca, ktorý samozrejme pre tú spoločnosť pracuje. Všimnite si, máme knižnicu, máme knihy, opäť to isté to znamená asociácia. Alebo máte štvorec, ej, akože plošku, hraciu a máte chessboard. To znamená, máte hraciu celú plochu a máte tie štvorčeky tam. Ešte pár príkladíkov. Máme napríklad teda osobu a máme adresu, čiže to by mohlo byť, že máme direktívnu asociáciu, čiže povieme, že žiadna alebo jedna osoba žije na jednej adrese. Je na vás, že ako to budete modulovať v kontekste toho, lebo niečo iné, keď mám, vymyslím si nejaký štátny register, kde si riešim trvalý pobyt, to znamená adresu trvalého pobytu, prechodný pobyt a niečo iné, keď máte, myslím si, veľmi jednoduchý e-shop, kde máte len jednu adresu. Dokonca aj veľa e-shopov má tých adres niekoľko, že máte adresu tej firmy, to znamená fakturačnú adresu a potom máte inú adresu na dodanie napríklad. Všimnite si, v prípade tých osôb tam vidíme, že krásnu dedičnosť, to znamená, vidíte študenta a vidíte profesora. Ale aj medzi nimi môžu byť väzby, to znamená, aj keď sú odvodeniny, to znamená, sú to potomkovia osoby, tak stále platí, že aj medzi nimi môžu byť väzby typu asociácia. To znamená, vidíme, že ten profesor supervizuje, to znamená, školy, učí, vzdeláva, robí supervízora tomu študentovi. Dobre, ešte nejakých pár príkladíkov. Máme napríklad nejaký univerzitný systém na správu, nejaký akademický informačný systém ICE, ICE 2, MICE a kopec iných systémov, ktoré máme na Slovensku, ktoré majú univerzity. Tak ten univerzitný informačný systém poprvé. Ak sa pozriete bližšie, na vrchu je prihlásenie študent a fakulta. To znamená, už toto vám prezráda, že aha, aha, takže táto trieda, využíva inštancie iných tried, ako je študent, ako je fakulta. A keď sa pozrieme, zase je tu čo? No, je tu plný kosoštvorec, to znamená, je to kompozícia. Čiže chcete, aby tá uni ten univerzitný hl, systém na riadenie a správu vzdelávania obsahoval študentov, obsahoval fakulty. A aby obsahoval a mal k dispozícii potom aj triedu Admin, čiže bez toho by to nemalo veľký význam. Čiže keby nebola táto trieda, tak ostatné sú zbytočné, zanikajú v tomto kontexte. Dobre, takže toto boli nejaké základné vzťahy, ktoré by ste mali chápať a mali by ste im rozumieť.